No, jednu šancu, kde budem sa musieť snažiť vyhnúť nejakému banánu, ktorý ma tu bude práve že naháňať. Ja si tu musím dať, ty kokos, tam po banán. Som nechcel zažiť. Budeme mať pár minútiek na to, aby som ušiel tomu banánu a budem sa ho snažiť utiecť asi do 2 minút. Čo? Tu už mi pípa oko červené jak hovado. Kam zmiznem? Dobre. A keby si to ďalšie takéto videá, napríklad dlhšie, tak môžeš potom dať odber a musíš dať follow a napísať do komentára. A to sa tu už niekoho spapali, niekoho spapal ten banán. Vidím, vodo, nechcem sa sklznúť. Nechcem sa hlavne sklznúť. Lebo sklznutie by bolo fakt nepríjemné a banán by ma potom spapal. Exit je otvorený za 4 minúty, dojdem. Ne! Ja som sa šmykol. Nie. Ježiši Maria, bol jeden banán. Nie, utekaj. Nie, rýchlejšie. Ne! On mi odobral život. Ne, ďalší. Utekaj. Kamarát, povede banán. Nie. To mne ide banán. Utekaj. Ne. No. Ja spapal banán. Keď si... naozaj spapal banán. To si dávaj like, aby ma už banán v živote nespal.